Takže hasiči, nazdar! Nazdar! Dobrý deň. Dovolte mi v mene členov dobrovoľného hasičského zboru Veľké Ripňany privítať vás tu na 2. ročníku v súťaži družstiev s vozidlami Iveco Daily. Srdečne vítam starostu obce Veľké Ripňany pána Jozefa Krištofa, starostu obce Lužany pána Juraja Halása, pána Jozefa Smolinského, člena prezidia DPO Slovenskej republiky a predsedu Krajskej organizácie Trenčín, pána Miroslava Neumana, okresného veliteľa DPO Topolčany, pána Vladimíra Jančoviča, hlavného rozhodcu, pani Moniku Števkovičovú, tajomníčku územnej organizácie DPO Slovenskej republiky za okres Topolčany. Takisto vítam členov dobrovoľných hasičských zborov, ktorí prijali naše pozvanie, a to DHZ Jacovce. Tlieskame chlami. Bošany, Kuzmice, Drgoňová dolina a Tehla. Všetkých vás ešte raz srdečne vítam, dúfam, že počasie vydrží. Prajem príjemnú zábavu a odovzdávam slovo pánovi starostovi obce Veľké Ripňany, Jozefovi Krištofovi. Ďakujem pekne. Srdečne vás vítam ešte z pozície starostu u nás v obci Veľké Ripňany. Želám vám veľa športových a úspechov, aby sa vám darilo u nás a tak ako minulý rok, aby to všetko dobre dopadlo bez zranení. Všetko dobré. O slovo poprosím aj pána Jozefa Smolinského. Ďakujem. Ja tiež všetkým prajem pekný deň. Pani starostovia a vedenie súťaže, súťažiaci, dovolte mi, aby som vás pozdravil za dobrovoľnú požiarnu ochranu, konkrétne za prezidium, a som rád, že ma tu kolega Jarko Brezovák pozval na toto podujatie, ktoré je trošku netradičné voči iným súťažiam, pretože nejdeme s 12-kami alebo s 19-kami mašinami, ale IVK-mi a osádkami s 5 členmi, čo je podľa mňa výnimočné, a to je to, čo by tí naši hasiči mali v prvom rade vedieť, aby sa naučili obsluhovať túto techniku. Ale dovolím si, poviem to tak familiárne, môjmu bývalému kolegovi Jarkovi Brezovákovi odovzdať knihu o trenčianskych hasičoch, ktorá bola vydaná za pomoci Trenčianskeho samosprávneho kraja. On dlhé roky pôsobil v Novom Meste nad Váhom, čož je Trenčiansky kraj, ako veliteľ smeny, tak bude mať čo čítať o tých trenčianskych hasičov. Jarko, dovol, aby som ti ho odozdal. No a vám ostatným už len v rýchlosti chcem popriať, aby sa vám darilo a tí najlepší, aby to dnes vyhrali. Ďakujem za príhovor. A o posledné slovo teda poprosím ešte pána Brezováka. Takže dobrý deň, vítajte vo Veľkých Ripňanoch znova. Chcem vás všetkých čo najsrdečnejšie privítať. Tento týždeň je taký výnimočný pre nás, pretože je týždeň dobrovoľníctva. Až to niekto nevie, takže tento týždeň je týždeň dobrovoľníctva. Ja vám chcem všetkým poďakovať, pretože všetci ste sa tu stretli na tejto súťaži. Sme dobrovoľníci, dobrovoľne vykonávame hasičskú činnosť bez nároku na odmenu. Ukrojili ste si všetci zo svojho vlastného času, aj si ukrajujete, takže vám všetkým držím palce do nasledujúcich dní aj rokov, aby ste čo
najviernejšie vydržali v dobrovoľných hasičských zboroch, pretože to Slovensko potrebuje. Prajem vám, aby sa vám darilo. Ešte prosím, keďže trošku je mokro, aby ste si dali pozor na niektoré prekážky, aby nedošlo k nejakému úrazu, pošmyknutiu. Takže ďakujem. Ešte keď ďakujeme, zabudla som privítať a poďakovať našim Samaritánom a poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili na príprave dnešného dňa. Materiál sa nesie už. Nesmie pretrčať súd. Zaparkované je. Pusti vodu! Pusti do prúdov! Do prúdov! Víny hore. Vydávajte hore, naľavo, napravo. Čo robí on? Idú ešte raz, to bola len ukážka. To bol stres. Máš aj stres. Tačíš ďalej. Takže dopravné vedenie sa už tvorí. Útočné prúdy. Ale jednu hadicu. Juro! Juro! Hadica! Môžem to spraviť? Správu, môžeš. Prečo to spojil dokopy? Do oných dokopov. A krátku hadicu. Poď, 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 poď! Keď sa nedarí, keď sa nedarí. Vidíme, že to nie je také jednoduché. Super! Takže pokračujeme ďalej. Ideme na to, cez tú rúlu, šikovno. Pozbudzujeme ich trochu. Aj prejazdové mostíky treba nasadiť správne. Dokážeme to? Alebo pôjdeme do základného kurzu? Ja ešte sme ich nemali nikdy rozbalené, aj to je problém. Takže mostíky už máme, čakáme. A prúdničky, nastavíme ich. Ešte aj trafiť treba. Poriadne si to našteluj.
Takže tu máme družstvo z Bošán. Máme aj výsledný čas, 1 minúta 27. Poď, Paťo, poď! Poď, Paťo, poď! Paťo, bečka, ti ide, bečka! Na pána, Paťo! Super, super. Paťo, sporedné ventily, otvori. Otvori. Tak, tak. Oba! Paťo, máš tam oný úzel.
Gospode, máš to v dráhe čo hľadať. Tak už to ide. Sledujeme, ako to sa im to podarí. Máme rozdeľovať dopravné vedenie, útočné vedenie. Výborne. Keď ti o polnoci zazvoní správa, mením sa na špióna. Máš prísny dozor, dávam si pozor na môjho srdca šampióna. Stále počúvam. A už nám ide aj voda. Poďme do toho, pozbudzujeme. Kto bude najšikovnejší? Poď! Poď, Guni! Poď!
Pekne, Guny. Piť aj nazýva, kým padá sneh, len tak sa ti nepriznám, že sa ti páči. Kto chce fandiť, fandíme Kuzmicám. A pozbudzujeme, však to sú domáci. Má zavrete, dobre, ešte poď. Máčame, Ima. Tak, dobrá, poď, Paťo. Máš čas ešte, Paťo, hľada. Máš čas. Rozpalíš, ako zastaríš, ja zastavím, čas tvak, hodí si ťa do hlavy, nastavím, ja zapravím, zastavím, momenty, ktorých sa už nezbavím, ja nevadím, mám rád, Petr Paní, to zahra na klavír, ak bude Margareta na stole, nech zbaví ťa pocito, že tam netrvá.
na druhú stranu. Prečo ma ten nervy, ak iný ma čo chcel by ma radšej idú proti nám, než píšu s nami. Ja sa na tom bavím. Poď! Víš! Ja sa na tom bavím. Cítim mám srdce bol dotknutý, že sa celý rok naplne šet. Takže tretie miesto s časom 1,0920 získava DHZ Drgoňová Dolina. Gratulujeme. Druhé miesto s časom 1,0727 sekundy získava DHZ Kuzmice. Gratulujeme. A nedojedol som. Taký. Čas 1,00,45 sekundy a prvé miesto získava DHZ Veľké Rypňany Ačko. Špeciálna cena pre najmladšieho hasiča, a to je 14 rokov, získava Martin Jarabek. Gratulujeme. Presným opakom Martina je najstarší hasič, ktorý sa dneska zúčastnil vo veku 72 rokov. Je to pán Vladimír Hertel. Tak zakrytí ma nemôžem. Gratulujem. Ešte máme jedno špeciálne miesto. Tým je družstvo najstarších hasičov vo veku priemerne 46,6 roka. Získava družstvo DHZ Veľké Rypňany Bčko. ...46,6 a putovný pohár získava po druhýkrát, čiže ho obhájilo DHZ Veľké Rypňany. Gratulujeme! Ešte raz oceňujem váš prístup, že ste si našli čas a že ste ho venovali aj takéto činnosti, ako je súťaž s našimi novými autami. Teším sa na ďalšie ročníky a prajem vám, aby ste po celý rok trénovali, aby ste sa pripravovali, aby ste mali chuť do života, do súťaženia a do hasičského športu. Nazdar.